Správy televízie Severka. Krajské kultúrne stredisko v Žiline usporiadalo v stredu 9. marca vernisáž výstavy prác ľudovo-umeleckých tvorcov žilinského regiónu s tématikou Veľkej noci, čas veľkonočný 2016. Na tejto výstave môžu všetci diváci a návštevníci vidieť výstavu alebo teda tvorbu ľudovo-umeleckých remeselníkov žilinského kraja. Máme tu momentálne teda 30 vystavujúcich autorov. Táto vernisáž je teda dnes 9.3. Výstava bude prebiehať od 10.3. do 23.3. Autorkami väčšiny vystavených prác sú členky Spolku slovenských žien Živena zo Žilinského kraja. Otília Kadašiová zo Strečna vystavuje okrem ručne tkaných kobercov a vyšívaných dečiek aj kraslice zdobené slamou či vŕtaním. Rada mám všetky staré techniky. Slama, tá je úžasná slama, to je zlato, to je chlieb, to je taký symbol. Symbol dobra, symbol pohody, symbol bohatstva, všetko. Potom, to som sa tak naučila do tej miery, že teda urobím to vaječko. Není to ako prvotriedna robota, ale proste ako tetka z dediny, keď to urobí. Potom robím veľmi rada s voskom a teda tie vŕtané. Tak to sú tak, to deti rada učím. To sa naučí ako vajíčko v ruke držať, to vedie aj ako, naučím ako si majú rozrobiť tú farbu, ako sa majú posadiť k tomu, lebo to oni nemôžu s tým tedy behať, musia to mať blízko a oni, keď ma posluchnú, tak idú domov s vajíčkom. Dávnou technikou je aj výroba obrazov, figúriek a vajíčok zo slaného cesta. Tou sa zaoberá pani Daniela Daníková zo Žiliny. Ľuďom sa to zatiaľ páči. Je pravda, že teraz je veľká ponuka v obchodoch, takže máme čo robiť, aby sme vymýšľali, aby sa tomu ľuďom páčilo, aby sme tam ešte nehali kus aj toho tradičného, lebo toto slané cesto, to je vlastne tradičné. Prsi s tým ľudia zdobili stromčeky, príbytky a tak, pretože je to veľmi lacné. Zo soli, z múky, z vody si vyrobí cestičko a z toho to môže tvarovať, upečie, ponatiera, prizdobí a má ozdoby. Výstava v Makovického dome je len jednou z výstav, na ktorej umelkyne zo Živeny predvádzajú výsledky svojho umenia. Na budúci týždeň môžeme pozvať všetkých ľudí, ideme robiť strečne naše takéto predajné, veľkonočné aj výstavné trhy v kultúrnom dome a tam budeme aj ukazovať, ako sa to robí. Každá tú svoju techniku, čo tam nejako čo to robí, tak bude to vedieť aj ukázať. Tak, mám také mladé žienky, čo teda mám ako nástupkyne, aby som teda neumrela bez toho, aby som to neodovzdala ďalej. Strečne sa o budúcnosť ľudovo-umeleckej tvorby nemusia obávať aj vďaka kúdelnej izbe pani Otílie Kadašiovej. Ja tí, čo chcia začať, no tak v prvom rade si musia nájsť niekoho takého, kto to už robí, lebo učiť sa sám na sebe a chyby opakovať, to je zbytočné, takže keď mám niekoho u nás v Živení alebo vôbec u mňa v kúdelnej izbe, mám takéto tendencie, že teda viem to tým deťom alebo tým ľuďom ukázať. No ja som si vybrala túto cestu z toho cesta, len ma veľmi mrzí, že nemám pokračovateľov, lebo tie, čo sa zaoberali tým ako ja, tak už nie sú medzi nami a tieto mladé, zdá sa im to dosť také náročnejšie, nemajú na to trpezlivosť. To ma teda mrzí. A možno, že technika výroby predmetov zo slaného cesta osloví aj niekoho z návštevníkov Makovického domu v Žiline. Počas pracovných dní od čtvrtka 10. do stredy 16. budú členky Živeny zaučať návštevníkov do tajov a rôznych technik výroby kraslíc, kobercov, bábik zo šúpolia a vyšívania. Všetkých srdečne pozývame, názorne budeme ukazovať, ako sa čo zhotovuje a denne tu budeme od 8. do 16. hodiny. Nech sa páči. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.